Dobrý deň, dovolte mi sa na úvod predstaviť, volám sa Pavel Mikula a som výskumným pracovníkom na Ústave sociálnej a behaviorálnej medicíny v Košiciach. Ak by moja slovenčina, niektoré slovíčka vám možno neboli jasné, tak len sa potom spýtajte. Budem sa snažiť byť čo najstručnejší a veci, ktoré možno moji kolegovia predtým spomenuli, tak iba veľmi rýchlo preskočím. Takže mojou témou je bolesť ako faktor ovplyvňujúci kvalitu života u ľudí so sklerózou multiplex a zameriam sa možno na to, čo naši pacienti alebo naše klinické skúsenosti s nimi. V rámci nášho projektu, ktorý máme, ktorý sa týka neviditeľných symptómov, okrem bolesti napríklad, ktorú nevidieť, je to najčastejšie únava. Naši pacienti najviac sa sťažujú práve na tú únavu. Sú rôzne typy, fyzická, mentálna, ale bolesť samozrejme nie je vždy ďaleko od toho. Veľmi je dôležitá bolesť vzhľadom na pracovný výkon. Najčastejšie je to ich dôvod, prečo znižujú si pracovné úväzky, prípadne sa subjektívne sťažujú, že možno ten pracovný výkon nie je taký, aký by si oni predstavovali alebo možno chceli. Tak samozrejme tie typy bolesti, bolo to viacej. Tie, ktoré sa v našej klinickej praxi najčastejšie objavujú, tak to je tá neuropatická muskuloskeletálna bolesť. Tá neuropatická, tu by som sa možno len pristavil pri tomto obrázku. Máme samozrejme rôznych pacientov. Niektorí sú vzdelanejší, niektorí sú vzdelaní menej. A hlavne u tých menej vzdelaných je zaujímavé počúvať, ako opisujú tú bolesť. Niekedy je to taký až metaforický jazyk. Jedna klientka teda, alebo pacientka hovorila, že sťažovala sa manželovi, že po nohe mi chodia pavúky, stále to cítim. On tak zareagoval na to, no, konečne sa meníš na Spidermana, čo ona až tak neocenila. A tu chcem povedať, že aj to je problém s tou bolesťou, že častokrát je to symptóm, ktorý nevidieť a tí pacienti možno sa necítia takí validovaní ani rodinným prostredím, ktoré to nie možno vždy vidí, hlavne u ľudí, čo majú nižšie EDSS, a to potom spôsobuje takú možno ešte väčšiu psychologickú nepohodu, psychologický distres. Áno, okrem týchto symptómov. To je taktiež, treba povedať, že veľmi častý príznak a neurológovia, s ktorými taktiež spolupracujeme, tak to majú na dennej báze a možno nie vždy reagujú tak, ako ten pacient by chcel, také možno vypočutie alebo taký ten podpora. Tá prevalencia, keď som si pozrel štúdie, čo sa týka celého sveta, tak naozaj je to dosť široké okno od 29%, v niektorých štúdiách až po 86%, čo je teda pomerne vysoké číslo a dosť veľká prevalencia bolesti. Čiže to, ako na začiatku sme počuli, že bola vnímaná skleróza ako ochorenie, ktoré neboli, tak dnes to už ozaj neplatí. Tá neuropatická bolesť samozrejme je dôsledok demyelinizácie. Na základe toho, kde sa nachádzajú tie lézie, tak aj rôzne symptómy s tým súvisia. A presný mechanizmus nie je úplne objasnený. Samozrejme vieme oveľa viac, ako to bolo v minulosti. A keďže tie niektoré výskumy boli robené hlavne na tých zvieracích pokusných subjektoch, tak ten 100% obrázok ešte nemáme. Dúfam, že sa k tomu v budúcnosti dostaneme. Tie rizikové faktory, len tak možno taká zaujímavosť, sú hlavne miešne lézie, možno trošku viacej dokonca ako tie mozgové a hlavne v hrudníkovej oblasti. Aj to je taký v súčasnosti obraz, ktorý viacej štúdií nám dáva. Takže toto je systematické review, ktoré som teda našiel, je to relatívne nové, dosť veľa štúdií brali do úvahy, ktoré sa venovali bolesti u sklerotikov. Veľmi zaujímavé podľa mňa sú rozdiely medzi pohlaviami, kedy ženy vykazovali vyššiu prevalenciu tejto bolesti. A práve to je možno aj trošku zaujímavé. Ja teda spolupracujem na viacerých projektoch, jedným z nich je aj endometrióza, čo je výsostne teda ženská diagnóza, a tam je to veľmi zaujímavé, že tá ženská bolesť tej endometriózy je naozaj veľakrát podceňovaná. A mnohokrát ženy, ktoré sa sťažujú v rôznych kultúrach, v Južnej Amerike majú dokonca na to názov, neviem presne, nejaký v španielčine, žena, ktorá sa stále sťažuje. Tu ideme do tých hysterických a takýchto slov, ktoré samozrejme tie pacientky v tomto prípade
znova ešte viacej možno tak zraňujú aj z toho psychologického hľadiska, znútorňujú oveľa horšie dopady tej bolesti. Čiže z tohto hľadiska to môže byť ešte taká akože pridružená forma. Samozrejme, nechcem tvrdiť, že mužská bolesť nemôže byť ignorovaná rodinnými príslušníkmi, ale keďže aj sklerózis je častejšie ženské ochorenie, tak môže to byť v štatistickom hľadisku dôležité. A čo sa týka aj fenotypu ochorenia, tak už to bolo spomenané, sekundárne progresívna forma vyzerá, že tak bolí najčastejšie. Čo sa dá robiť možno v rámci tej diagnostiky? Vzťah lekár-pacient. Z nášho pohľadu je to veľmi dôležité, pretože farmakoterapia má svoje limity. Ako už viacero kolegov spomenulo, tak tá farmakoterapia nie je nejaký zázrak, ktorý dokáže vyliečiť všetko. A niekedy to také navyše od toho lekára, to vysvetlenie, že čo vás bolí, prečo vás to bolí, môže doplniť, hej, to chýbajúce. Pretože nie vždy sa to deje. U nás, ja pracujem v Košiciach, čo je spádová oblasť pre celé východné Slovensko, centrum SM, tak toho času nie vždy je dosť a nie každý pacient možno dostáva toľko času, koľko by si on predstavoval. Avšak ukazuje sa, že tí pacienti, ktorí vnímajú, že ten lekár im povie, vysvetlí niečo navyše, tak potom vnímajú tú bolesť ako menej intenzívnu. Takže toľko k tomuto. A treba povedať, že v prípade, ak sa lekár nevenuje dostatočne, z pohľadu pacienta, tak oni vyhľadávajú tieto informácie niekde inde. A tie informácie môžu byť naozaj od odborníkov. Tu som našiel konkrétne český internet, som skúšal prejsť len také fóra, Reddit podobne, čo si niektorí pacienti píšu navzájom. Nechal som to v pôvodnom znení aj s preklepmi, tak niektorí napríklad dokonca podceňujú aj účinok psychoterapie. To patrí medzi ľudové liečiteľství, stráta času. Možno ešte nebezpečnejšie sú vyjadrenia, ktoré tvrdia o to, že nejaké zázračné lieky vás vyliečia, alebo mne to pomohlo 100%. Čo jednak môže pôsobiť negatívne, pretože kto vie, čo za lieky to berú. A druhák aj to, že tá frustrácia potom, že toto je moja posledná nádej, aby som sa zbavil tej bolesti, tak môže to mať negatívny sekundárny psychologický efekt. Čiže ak to neposkytneme my, zdravotníci, lekári, fyzioterapeuti, ergonómovia, tak internet im to bohato doplní. Áno. Ja nepoznám tento liek, to naozaj nie som si istý, že či to má nejaký účinok, ale určite sú na internete skutočne škodlivé veci. Tie hoaxy medicínske, ak sa pohybujete v zdravotníctve, tak viete, o čom hovorím určite. Veľmi dôležitou oblasťou sú aj emócie, ktoré môžu jednak protektívnym faktorom, ale zároveň môže to byť aj rizikový faktor. Tu už bolo viackrát spomenuté ten cyklus bolesť, psychologický distres, ako sa tá psychosomatika nabaľuje jedna na druhú, tak v tomto prípade je to veľmi také, vidíme to v každodennej praxi a súvisí to aj s takými pojmami, ako je napríklad katastrofizácia bolesti. To vidíme aj u iných diagnóz, ale v psychológii poznáme ľudí, čo sú tzv. Vyostrovači, ktorí aj malú zmenu v nejakom faktore vidia ako výraznejšiu. To znamená, že ak sa bolesť zvýši len mierne, tak oni to katastrofizujú, k čomu to povedie, čo to spôsobí a to potom prináša tú úzkosť, stresovú reakciu. Stresová reakcia samozrejme vyvoláva zvýšené vypaľovanie kortizolu, tam máme adrenalín, čo vedie k ďalším následným problémom, hlavne pri chronických stresových situáciách, čiže taký koktail tých negatívnych vecí. A v prípade, že by si niektorí zadovážili alebo navštevovali psychoterapiu, tak by to mohlo byť zmiernené. Avšak aspoň u nás na Slovensku v našich podmienkach je to určite nedostatočné. Jednak aj z hľadiska štátu, ktorý neponúka to ako aspoň v takých dostatočných množstvách tú terapiu, ako by sa to hodilo. Dobre, čo môže spraviť lekár? Alebo možno aj fyzioterapeut, ergonóm, tak určite to vypočutie a vysvetlenie nie je taká ťažká vec, avšak hovorím, tam môže byť najväčší nárok práve na ten čas toho lekára. Ak ste tak preťažení ako tí naši neurologovia, tak predpokladám, že niekedy to môže byť skutočne také
naozaj, aj teraz máme časový skos, tak aj tí naši lekári niekedy sú takíto vyťažení. Tak, lebo áno, ako hovorím, tá farmakoterapia nie je vždy 100%. Ale veľmi krátkosti by som chcel ešte k muskuloskeletálnej bolesti. Veľakrát sa dostavujú aj tieto bolesti. Častokrát sú v pôsobnosti nielen neurológa, ale aj iných lekárov, pretože hlavne u tých vyšších EDSS vozík, ako sme videli v tej kazuistike predtým, atrofizácia svalstva, namáhanie klbov a šľach môže viesť aj k takýmto formám bolesti. Rizikovým faktorom samozrejme je aj vek, keďže SMK sa ťahá s človekom naozaj dlhé roky. V mnohých prípadoch tak sa môže pridať osteoporóza, hladina kolagénu, problémy s chrupavkou, spomalujúci sa metabolizmus, obezita, hlavne u pacientov, ktorí teda sa nehýbu, prípadne majú nejaký možno ešte komorbiditu, ako hovoríme o diabete alebo podobne, tak aj ten rizikový faktor vek môže prispieť hlavne k tej muskuloskeletálnej bolesti. Existuje korelácia aj vo výskume, aj v našom pozorovaní tých pacientov medzi funkčnou dizabilitou a bolesťou. Ako hovorím, tam môže pomôcť aj iný odborník. Hej. Nie je to len neurológ, ale rôzne zdravotnícke profesie môžu pomôcť v tomto. Tu treba povedať, že tá farmakoterapia je trošku úspešnejšia, keďže je to do veľkej miery tá somatická bolesť, ale tiež to má svoje limity, samozrejme. Dobre, dalo by sa o tom hovoriť viacej, ale naozaj som sa snažil to veľmi zostručniť. Ak by ste mali nejaké otázky, prosím, môžete ma kontaktovať na tejto e-mailovej adrese. Tu je aj náš projekt, kde robíme na tých neviditeľných symptómoch. A ja vám ešte raz ďakujem za pozvanie a prajem dobrú chuť k obedu.